Tak samozrejme, vždy je príjemné, keď človek príde do prostredia, v ktorom pozná nejakých ľudí a tí ho uvedú a predstavia mu celý projekt, priestory a ľudí. Samozrejme, malo to vplyv aj na to moje rozhodovanie, pretože tá určitá dôvera v informácie, ktoré človek dostáva a predstavenie toho projektu je iná, keď tie informácie dostane od ľudí, ktorým dôveruje. Takže som rád za to, že som tú ponuku dostal a určite veľká vďaka patrí aj ľuďom, ktorí so mnou spolupracovali už predtým, pretože myslím si, že práve oni mali najväčší vplyv na to, že tú ponuku do Zlína som dostal a nakoniec, že som ju akceptoval. Samotný prestup sa udial v podstate, dá sa povedať, narýchlo, pretože možno mesiac a pol predtým, ako skončila súťaž, tak som začal len komunikovať hlavne s hlavným trénerom, ktorý mal nejakú víziu toho, akým spôsobom chce posunúť v rámci práce s dátami a práce s novými technológiami v FC Zlín. Takže bolo to narýchlo. V podstate sa to riešilo posledný mesiac a pol. Predtým som už komunikoval s inými klubmi aj pol roka, aj 3/4 roka dopredu, že akým spôsobom sa bude tá moja cesta uberať. A vrajím, so Zlínom to bolo narýchlo, ale som za to rád. Veci plynuli rýchlo, boli čestné, boli pravdivé, boli úprimné a to ma na tom najviac oslovilo, že ľudia vedeli presne, čo odo mňa chcú, že mali o mne zistené veľa informácií, takže sám som bol prekvapený, akým spôsobom sa to rýchlo udialo a všetko plynulo rýchlo, všetko plynulo prirodzene, bez žiadneho tlaku, bez ničoho, takže som za to veľmi rád a určite verím tomu, že to bolo správne rozhodnutie a že či už ja, ale hlavne klub pre klub to bude prínosné. Ako kedy, ale málo, nie je to vôbec nič extrémne, občas sa niečo podpichne, ale skôr, aj tak to je úplne prirodzené vo futbale, ale nie je to nič výrazné, na čo by človek sa musel nejakým spôsobom si zvykať, alebo že by mu to bolo nepríjemné, skôr je to také prirodzené. Samozrejme, každý tím, každý klub je špecifický, človek musí navnímať či už atmosféru, charakter hráčov alebo charakter filozofie, ktorou chce hlavný tréner hrať, akým spôsobom, aké nároky na hráčov chce vyvíjať a na základe toho ten potom kondičný tréner aj upravuje to svoje rozmýšľanie, tú svoju filozofiu, akým spôsobom najviac pomôcť tímu, aby dokázalo plniť tie nároky, ktoré od nich chce hlavný tréner. Samozrejme, nejaké základy prístupu ku sile a kondiciovaniu ako takému sú vždy rovnaké, ale každý tím je špecifický, takže nejakým spôsobom veci sú aj prenesené, ale samozrejme Zlín je oveľa väčší klub, ako je Kroměříž, má väčšiu ambíciu pracovať profesionálnejšie, približovať sa nejakým svetovým trendom, ako pracovať s dátami, ako pracovať s nejakou diagnostikou, s technológiami, ako implementovať prácu s GPS systémom, nejaká umelá inteligencia k tomu, takže určite tie nároky sú vyššie a ja som rád, že klub sa rozhodol, že tú príležitosť mi dá a že videli vo mne to, že som to schopný a že môžem v tomto smere tomu klubu pomôcť. Generalizovať veci a paušalizovať veci nie je v mojej povahe, pretože aj na Slovensku sa nájdú kluby, ktoré aj v rámci sily a kondície investovali značné prostriedky do rozvoja. Ostatné roky je trend sledovať hráčov vo všetkých parametroch, od rýchlostných, silových, vytrvalostných, samozrejme nejaká prevencia zranení, profilovanie hráčov a všetky tieto atribúty. V Čechách samozrejme ten trend takisto prichádza, niektoré kluby sú v tom napred, niektoré trošku pozadu. Zlín sa snaží do tých
do tých trendov postupne, ako to povedať, postupne ich implementovať alebo postupne zaraďovať a to je mojou úlohou. To bolo mojou úlohou hneď do začiatku, ako som sa stretol či už s hlavným trénerom alebo s vedením, s manažmentom, že priniesť do Zlína metodiku, ktorá postupne zaradí určitým spôsobom diagnostiku technológie do procesu, ktoré sa stane integrálnou súčasťou celého systému. Ten proces stále prebieha. Máme ešte naplánované nejakým spôsobom rýchlostné testovanie na budúci týždeň, keď už z tej hrubej časti prípravy sa presunieme skôr ku vyľaďovaniu a príprave na prvé kolo. Takže ten proces stále prebieha, hráči absolvovali absolútne základné testovanie v zmysle to, aby sme videli ich silovo-rýchlostný profil a vedeli prispôsobiť typ tréningu najmä v posilňovni, aby z toho beneficiovali. V podstate z toho úvodného testovania nám vyšli nejaké vstupné nejaké výstupy, z ktorých sa potom budeme odrážať do hlavnej sezóny v rámci prípravy silových programov pre chalanov. Zistili sme, že trošičku v podstate v celom tíme trošičku nám absentuje, respektíve máme trošičku horší pomer excentrického zapojenia, čo znamená, že aj keď sú chalani, väčšina chalanov dobre silovo, maximálne silovo pripravení, ten využitie pomalej svalovej kontrakcie je tam trošku slabšie, takže skôr budeme robiť na tých veciach, aby chalani dokázali robiť výbušné podnety a využívať tú maximálnu silu, ktorú majú veľmi slušnú v dynamike a vo výbušnosti a vo výbušnom pohybe. Hlavná filozofia je nájsť cestu, ako pripraviť každého jedného hráča na jeho maximálny výkon v zápase. Pomôcť či už prostriedkami, metodami alebo tým prístupom individuálne tomu chalanovi ukázať svoj najväčší potenciál priamo v zápase, samozrejme pomôcť týmu, pomôcť klubu, pomôcť samému sebe, tomu chalanovi posnúť sa ďalej, rásť výkonnostne, byť zaujímavý a to je asi ten môj základný point, z ktorého vychádzam vždy. Každý hráč je iný, každý hráč má predispozície byť buď viacej výbušnejší, rýchlostný, silovejší, vytrvaleskejší, takže každý hráč potrebuje najmä v tej hlavnej časti v súťažnom období samostatný prístup aj ohľadom toho, koľko odohral, koľko neodohral, akým spôsobom absolvoval prípravu, či tam prišlo k nejakému zraneniu, k nejakému výpadku, alebo nejakej reprezentačnej pauze, alebo nejakým reprezentačným povinnostiam. Takže to už je potom úlohou mňa nájsť ten správny prístup ku každému jednému, aby bol zdravý, aby podával maximálne výkony na ihrisku. Najviac ma určite prekvapil Mohamed Touré, ale z hľadiska toho, že už z dorasteneckej kategórie prišiel veľmi zaujímavo pripravený, že jeho predpoklady fyzické sú na takej úrovni, na ktorej som možno ani dorastenca ja nezažil, že by takto prišiel pripravený či už v rámci jeho silovo-rýchlostného profilu, ale aj nejakých jeho vytrvaleckých schopností, že naozaj prišiel veľmi zaujímavo pripravený. A kto je najväčšia mašina, pravdepodobne to bude asi Milda Kopečný, pretože to je taký titán, ktorý strašne toho veľa znesie, má rád tvrdú prácu, z tej pozície, na ktorej hrá, strašne veľa odšprintuje, strašne veľa odsúbojuje, takže pravdepodobne to asi bude on. Ale tých chalanov, ktorým chutí tvrdá práca, je v tomto týme veľa. Ten charakter toho týmu je postavený presne na týchto predpokladoch alebo na týchto charakteristikách. Tvrdá práca, oddanosť týmu, pracovať, byť nezlomný,
o tom to celé je, takže tí chalani sú všetci driči a ja verím tomu, že postupne budeme nabalovať na tú tvrdú prácu aj väčšiu emóciu, väčšie také užívanie si tej náročnej práci, pretože to bol ten prvý point, čo som ja spozoroval. Všetci sú tu driči, ale občas mi tam chýba taká trošičku aj v tom zábava, nielen to, že ideme tvrdo makať, ale že si to aj užijeme, že budeme tvrdo makať a že si budeme sebavedomí a budú chalani podávať tie svoje maximálne výkony, budú tvrdo makať, ale budú si to užívať. Prídu do toho emócie, trošku úsmev, podpichnutie a to k tomu patrí. Vtedy sa všetkým lepšie robí aj tá náročnosť toho tréningu a to, že chceme pracovať náročne, sa potom znáša lepšie, či už regenerácia alebo priamo na ihrisku. Ale sú tam také typy, už to pomaličky sa mení, lebo keď som sem prišiel, tak všetci klapky odrobíme a spravíme a ideme všetci koncentrovaní na všetko na 100% a teraz už trošku sa popodpichujeme a je to také, že sa aj ťapneme a zasmejeme sa, aj ten tréning chutí. Tí chalani vedia, ten profi futbal je presne o tomto. Ten človek bude spomínať na tieto chvíle, kedy či už oslavuje víťazstva, alebo keď sa dačo stane na ihrisku, mimo ihriska, nejaké príhody, nejaké srandy a to proste k tomu profi futbalu patrí. Ten človek v tom profi futbale, ak chce vydržať dlho, tak nemôže byť, ale to patrí ku každej profesii, nemôže byť len fokusovaný na výkon. V tom výkone si musí nájsť aj ten emočný vklad, to, že ho to baví a že sa teší na tých ľudí, že sa teší na ten tréning, aj keď je to ťažké, ale to posúva tých chalanov aj najmä potom, keď človek potrebuje preklenúť nejaké ťažšie obdobie, aby nespadla deka na ten tím, tak vieme, že tvrdo pracujeme, vieme, že sú dobre nastavené vzťahy, že tam plynie tá energia, že sa tešíme na tréning, aj keď sa nedarí, ale tou partiou, tými vzťahmi, tou energiou to proste zlomíme a myslím si, že to je jeden z tých nástrojov, ako nevyhorieť a ako prežiť tie najťažšie obdobia. A uvidíme, ako sa na to bude dariť. Mne to príde, že moji rodičia a celkovo moja rodina sú ešte viacej radi, že som zostal v športe a nešiel na právnickú cestu. Neviem, prečo to tak vnútorne cítim. Možno práve preto, že môj otco bol profesionálny volejbalista. Má tam aj nejaké štarty za reprezentáciu, bol v širšej nominácii, takže on bol profi športovec. Moja mama bola hádzanárka, pokiaľ sa nestala našou mamou so sestrou, respektíve, že sa nestala mama pre mňa a pre moju sestru, takže moji rodičia sú športovo zameraní alebo sú športovci bývali, takže trošku mi to tak pripadá, keby boli radi, že som v tomto profi športe a nikdy v živote mi nedali pocítiť to, že nejaká právničina je niečo viac ako šport, skôr naopak. Vždy ma tlačili do toho, aby som robil, čo ma baví a hlavne, aby som to robil čo najlepšie, ako viem a využil svoj potenciál naplno a dostal sa čo najvyššie. Nerobil to len na pol plynu niekde, na poloprofi, ale naopak, keď už sa do niečoho mám opreť, tak mám to robiť naplno a robiť to na profesionálnej úrovni čo najvyššie, ako sa dá, pretože vtedy to dáva celý zmysel. A za to som mojim rodičom veľmi vďačný, pretože veľa detí buď už sú tlačení do niečoho, alebo potom sú príliš komfortní a stačí im uspokoja sa s nejakým poloprofi alebo s nejakou nižšou úrovňou. A to u nás bolo spôsobom takým vždy od rodičov riešené, že boli maximálnou oporou, ale rob to naplno, rob to najlepšie ako vieš a uvidíš, kam sa to dostane a maj tú ambíciu to robiť na profesionálnej úrovni a čo najvyššie ako sa dá. Spolupracoval som, neprešiel som úplne školou Romana Švantnera, ale spolupracoval som s jeho chalanmi, z jeho, nazvime to, agentúry dlhodobo, pretože v Podbrezovej, ktorej som pôsobil, tak v podstate on to celé zastrešoval. Samozrejme, z jednej strane vždy to má, každá stránka veci má, respektíve každá, ako to povedať, všetko má dve strany. Jedna strana je tá, že človek sa hneď dostal k nejakému top profi prístupu
pretože videl, akým spôsobom tí chalani rozmýšľajú, ako k veciam pristupujú, ako riešia problémy, ako riešia tie jednotlivé úlohy, ktoré sú im stanovené z hľadiska diagnostiky, profilovania a takisto náročnosti, výstavby mikrocyklov. Čiže človek sa k tomu rýchlejšie dostane a uvidí od tých top profi ľudí, ktorí v tej oblasti robia, akým spôsobom rozmýšľajú. Zase na druhú stranu je to obrovský tlak na toho človeka nepodliesť latku, ktorú oni nastavujú, a tým, že človek pracuje s takýmito top ľuďmi, ho to núti pracovať na maximálne otáčky a snažiť sa a musí sa snažiť im priblížiť tým svojim prístupom. Takže jedna vec je, že človek sa trošku rýchlejšie dostane k tým veciam, ale zase na druhú stranu je to väčší tlak na toho človeka, že musí podávať 100%, musí mať 100% prístup k práci, musí mať ambíciu sa tým ľuďom vyrovnať a v nejakých aspektoch ich predbehnúť, aby bol zaujímavý, aby sa tam udržal. Takže ja som za tú skúsenosť veľmi rád a určite to bol jeden z tých faktorov, vďaka ktorému som sa dostal v profi športe, aj napriek tomu, že nie som študovaný kondičný tréner zatiaľ, tak som sa dostal do profi futbalu a tie veci robím spôsobom, aký ich robím, a ten prístup k tomu športu mám taký, aký mám. Momentálne DJ nemáme. A ako sme to riešili týždeň a pol dozadu, že som sa pýtal chalanov, takže uvidíme, kto sa vyprofiluje. V predchádzajúcich obdobiach, že vraj ako v posilňovne hudba nebola, že bola zakázaná. Takže momentálne, ako náhle príde hlavné obdobie súťažné, tak si myslím, že tam sa nejaký dvaja borci nájdu, ktorí tú štafetu prevezmú a budú spríjemňovať ostatným cvičenie a nejakou náladu na trénink, tak aby to bylo všetko v poriadku. Nabité zvláštní energií, s lidmi s neutuchající touhou tvořit, podnikat a společně žít v moderním a bezpečném městě uprostřed zeleně. To je Zlín, město nekonečných možností.